Myšlienka projektu je pre mňa veľkou výzvou. Chcela by som sa prekonať a urobiť niečo, čo motivuje aj ostatných, tak ako motivovala mňa mamina, keď mi darovala bežecké tenisky, keď som už s behom chcela skončiť kvôli zraneniu. Posledný kúsok je ten najcennejší a preto znamená veľmi veľa, keď sa ho s niekým podelíte. Ja by som ho chcela venovať svojim 3 ženám, ktoré ma celý život podporujú a pomáhajú mi vo všetkých mojich rozhodnutiach. A všetkým, ktorí mi pomôžu na ceste naprieč Slovenskom. Behy o prekonávaní prekážok a dlhých tratí, na konci ktorých čaká odmena, objatia hrdých blízkych a skvelý pocit. A o tom je aj projekt Posledný kúsok. Trúfnite si nájomnosť a podporte ma na mojej ceste naprieč Slovenskom.